Sme to, na čo myslíme. To, na čo myslíme, aj vytvárame do nášho hmotného sveta a preto by sme prácu s našou myslou nemali podceňovať. Tieto afirmácie vám pomôžu spomaliť alebo úplne zastaviť tok myšlienok a pomôžu vám pochopiť, že vy nie ste vaša myseľ, ale je to nástroj na tvorenie vlastného života, v láske, radosti a pochopení. Poďme teda na to. Uvoľnite sa, zhlboka sa nadýchnite, vydýchnite a nechajte sa unášať na vlne afirmácií, ktoré vám pomôžu zmeniť vaše vibrácie a prenesú vás do sveta tvorenia vlastného života. Sústreďte sa na moje slová a snažte sa precítiť ich význam. Moja myseľ je otvorená. Svoje myšlienky prijímam s láskou, lebo viem, že každú sekundu môjho života dokážem zmeniť ich smer a energiu. Môj život tvoria len zmysluplné myšlienky. Svoju myseľ používam ako nástroj na tvorenie mojich snov a vízií. Prijímam myšlienky a informácie od iných s láskou a pochopením. Viem, že to, na čo myslím, vytvára moju prítomnosť a tým aj budúcnosť. Som pozorovateľom svojich emócií a pocitov. Uznávam svoje pocity a emócie a pretváram ich v myšlienky, ktoré vyživujú ako mňa, tak aj svet okolo mňa. Vnímam svoju myseľ ako prístroj, ktorý dokážem vypnúť a zapnúť. Prítomnosť tu a teraz je mojím prirodzeným stavom. Pozorujem všetko bez myšlienkových pochodov. Som pozorovateľom svojich myšlienok, pocitov a emócií. Skúmam odkazy v nich ukryté. Všetko sa deje len ako výsledok mojich minulých postojov a presvedčení. Som prieskumníkom vlastného vedomia a podvedomia. Prijímam všetko, čo sa mi deje, ako súčasť mojej cesty. Viem, že v každom okamihu môjho života môžem zmeniť smer. Moju myseľ používam na tvorenie krásneho života, plného lásky, pochopenia, hojnosti a prijatia. Som v bdelom stave a pozorujem všetko, čo sa doteraz vytvorilo z môjho podvedomia. Počúvam hlas svojho srdca a vyživujem ho cez vyživujúce a tvorivé myšlienky.
Vypúšťam z mojej mysle všetky myšlienky, ktoré mi už neslúžia. S odvahou napredujem do neznáma, lebo viem, že kto hľadá, ten nájde. Moja myseľ je otvorená, ukazuje mi možnosti a cesty, po ktorých napredujem tam, kam túžim. Pomáha mi vytvárať situácie, hojnosť, vzťahy, ktoré ma posúvajú tým správnym smerom. Tvorí mňou nový svet plný slobody, rovnosti, hojnosti v súlade so mnou, prírodou a celkom. Je moja priateľka a vnára ma do tajomstiev ukrytých v mojom vnútri. Pomáha mi tvoriť to, po čom moja duša túži. Odkrýva mi moju silu, plnosti a kráse. Len s jej pomocou som tým, kým som. Používam ju k tomu, čo potrebujem na splnenie mojich najtajnejších prianí a snov. Som slobodný človek, a len ja určujem, čo moja myseľ príjme a bude rozvíjať. Neexistuje nič, čo by mi bránilo stať sa pánom svojich vlastných myšlienok. Je mojou veľkou pomocníčkou, ale len ja zodpovedám za využitie jej potenciálu, ten správny smer. Som tvorcom s nekonečnými možnosťami tvorenia. Všetky vízie, sny a lásku, ktoré moja myseľ vytvorí, používam v prospech a výživu ako seba, tak aj všetkého a všetkých, ktorí sú súčasťou môjho života. Moja myseľ je otvorená. Svoje myšlienky príjmam s láskou, lebo viem, že každú sekundu môjho života dokážem zmeniť ich smer a energiu. Môj život tvoria len zmysluplné myšlienky. Svoju myseľ používam ako nástroj na tvorenie mojich snov a vízií. Prijímam myšlienky a informácie od iných s láskou a pochopením. Viem, že to, na čo myslím, vytvára moju prítomnosť a tým aj budúcnosť. Som pozorovateľom svojich emócií a pocitov. Uznávam svoje pocity a emócie a pretváram ich v myšlienky, ktoré vyživujú ako mňa, tak aj svet okolo mňa.
Vnímam svoju myseľ ako prístroj, ktorý dokážem vypnúť a zapnúť. Prítomnosť tu a teraz je mojím prirodzeným stavom. Pozorujem všetko bez myšlienkových pochodov. Som pozorovateľom svojich myšlienok, pocitov a emócií. Skúmam odkazy v nich ukryté. Všetko sa deje len ako výsledok mojich minulých postojov a presvedčení. Som prieskumníkom vlastného vedomia a podvedomia. Prijímam všetko, čo sa mi deje, ako súčasť mojej cesty. Viem, že v každom okamihu môjho života môžem zmeniť smer. Moju myseľ používam na tvorenie krásneho života, plného lásky, pochopenia, hojnosti a prijatia. Som v bdelom stave a pozorujem všetko, čo sa doteraz vytvorilo z môjho podvedomia. Počúvam hlas svojho srdca a vyživujem ho cez vyživujúce a tvorivé myšlienky. Vypúšťam z mojej mysle všetky myšlienky, ktoré mi už neslúžia. S odvahou napredujem do neznáma, lebo viem, že kto hľadá, ten nájde. Moja myseľ je otvorená, ukazuje mi možnosti a cesty, po ktorých napredujem tam, kam túžim. Pomáha mi vytvárať situácie, hojnosť, vzťahy, ktoré ma posúvajú tým správnym smerom. Tvorím ňou nový svet plný slobody, rovnosti, hojnosti v súlade so mnou, prírodou a celkom. Je moja priateľka a vnára ma do tajomstiev ukrytých v mojom vnútri. Pomáha mi tvoriť to, po čom moja duša túži. Odkrýva mi moju silu, plnosti a kráse. Len s jej pomocou som tým, kým som. Používam ju k tomu, čo potrebujem na splnenie mojich najtajnejších prianí a snov. Som slobodný človek, a len ja určujem, čo moja myseľ príjme a bude rozvíjať. Neexistuje nič, čo by mi bránilo stať sa pánom svojich vlastných myšlienok. Je mojou veľkou pomocníčkou, ale len ja
zodpovedám za využitie jej potenciálu, ten správny smer. Som tvorcom s nekonečnými možnosťami tvorenia. Všetky vízie, sny a lásku, ktoré moja myseľ vytvorí, používam v prospech a výživu ako seba, tak aj všetkého a všetkých, ktorí sú súčasťou môjho života.